čo pripravujeme na záži v oblasti scenického umenia a performing arts nielen u nás v Collapse Parku. Hneď zo začiatku si poďme dopriať zvukovo-vizuálne wellness v areáli Mestských lázní v Zábrodovicích. Práve tam nás čaká 12.9. premiéra performance Zvukové lázne Stačí pridať vodu, ktorá vzniká k 130. výročiu narodenia brňanského architekta Bohuslava Fuchsa. A autorkami performance sú Kristýna Businská, Eliška Houserová a Veronika Onhajserová. V sobotu 13.9. tu v Collapse Parku odštartujeme folklórnu show od Tatier k Dunaju kolektívu Pink Bass, ktorý je slovenský a žiadny iný. Takže príďte na túto veselicu spoločne s nami oslaviť rozmanitosť našej kultúry, pretože aj tak na konci dňa si spoločne tie ľudové piesne spolu zaspievame. Viete si predstaviť svet, v ktorom by príroda bola už iba v našich spomienkach? Našťastie niečo tak extrémne ešte nemusíme zažívať, ale už i dnes niektoré skúsenosti s prírodou máme iba v našich spomienkach. Príďte 17.9. do Collapse Parku podstúpiť spoločne procedúru rozpomínania v obrazoch tanečnej performance od umeleckého kolektívu Pocket Art. Spoločne uvedieme outdoorovú verziu diela Treatment of Remembering. Vstupenky v predpredaji vo formáte Zaplať čo môžeš nájdeš na platforme SMS Ticket. Tak sa vidíme, čau!